stay asleep. Takže chceli sme ísť na pláž, ale hrmí. Chceli sme ísť na pláž, ale hrmí. Takže rozmýšľam, že si tu proste objednám sangriu a vyčilím sa. To sú dementi. Vysvetlite mi, čo musíte mať na miesto mozgu, keď hodíš proste hore z nejakého 6. poschodia pivo do bazéna. Plechovku. Do piču, oni hodia ďalšie, ja vám garantujem. Typek zobral to pivo vlastne. Ja vám garantujem, že pôjde pre ďalšie. Čakám, že mu tam hodia tretie. By som sa strašne smial. A kontroluje, Valček teraz pozera, že či idú hádzať ďalšie. A hádzajú, počkaj, pripravujú. Má v ruke ďalšie pivo, ale otvárajú sa. Vyzerá, že ho pijú. Obidva si otvorili to pivo, dobre. Už som sa fakt zľakol, že hodia tretie. Teraz celý výčap poletí, sudok tam hodia. Typek mu to proste nalial do úst z toho poschodia na to prvé. Čo sa kamera pohne skôr, ako sa dotkneš? Pretože tam je nejaký software stabilizácie. Pozri sa. Aby si si nemyslel, že to je nejaký magic. Víš, približím sa a nič. Ale v momente, keď ju chytím do ruky, tam predpokladám, že je tam nastavený nejaký maličký buffer, nejakých pár milisekúnd. 100, 200, 300 milisekúnd, kedy ona ako keby render delay. Čo ste mali včera na večeru? Špargla, grillovaná špargla, tigrie krevety, grillovaný kalamár, kukurička šalát, avokádový krevetový šalát, paella. Toto sú nejaké vysmažané kalamáre a dressingy. Ty kokos, všetko počúvate. Ja som sa včera tak prežral. Najlepšia večera. Čiže po lodi, čo som bol v Karibiku a na Miami, je toto najlepšia hotelová večera, akú som kedy v živote mal. Ja som si myslel, že vyskúšame hotelovú večeru, bude tu bufetová pičovina a budeme chodiť jesť tu na niekde do tých miestnych reštaurácií. Ale tá večera je tak naložená, že nechápem. Co zdraví, čo bude dnes? Pôvokrý paľochodec? Paľochodec. Koľko ja budem húčať viacej ako oni? Slovensko! Sangria píše, mám tretiu. Pridať sa k tým pre content? Kokoda, čo sa mám k tým pridať? I'm so aus Tirol. Na tudlich. Som rozmazaný, čo nepoviete? Hej, máš pravdu. Čo by ich tam dobil, tomu ver. Ja ich mám chuť dobiť a to som veľmi neagresívny človek. Devi, chodí ich trošku vyšticovať, nech sú potichšie. Hej, idem vyšticovať 20 Nemcov, nech sú tichšie. Máš rada zimné dovolenky, horí chaty či len pláže? Aj. Milujem, rovnako ako milujem pláž a drinky, sangriu, more a tak, milujem chata, drevenica, krp, varené víno a vonku najebaný sneh. To je pre mňa identický pohľad, úplne že identický pohľad. Ešte hodinu a štvrtá je večera, to bude taký šprint na tú večeru, som taký hladný už. Na sangrii je super, že s drinkom máte aj ovocný šalát. Nezabudni aj to ovoce spapať. No však o tom hovorím, však ja tam hrumem to jablko. To sa mi na tej sangrii sa mi to páči, že proste máte s drinkom ešte aj ovocný šalát. Ti nestačili ešte dať 2 litry? Akože stačili, ale aj nestačili. Yes, but no. Niekde prší. Budem mať ona niekedy normálny, plnohodnotný driftový turnaj bez problémy s autom a dažďom? Nie je to hobby, alebo jak to nazvať, to driftovanie príde jak môj Counter-Strike, kebyže mi nefunguje myška, klávesnica, monitor sa mi vypína, mám 20 FPS a koľko, ja neviem, pri uchu mi húka Nemec. Nikde som tu nevidel osu a ona si ma nájde ešte na Malorke. Čiže nikde, prisahám, odkedy sme doleteli, nikde nebola žiadna osa. A ona si ma proste nájde na Malorke. Šmajda otras. Nechutne studené drinky, otrasné teplo a slnko, veľa vody, celé zle. Čiže najlepšie, za celý deň pustím raz jej stream a hneď prvá správa v čete. Chudák Devi. Neviem si sa k čomu to bolo, ale povedal som si, že hej, niečo na tom bude. Neseď ako cár a poď do bazénu, kámo. Šéfko, mám odplávané skoro 2 km. V tom bazéne som dneska strávil 2 hodiny. Nechaj ma si užívať sangriu, prosím ťa pekne. A musím zamávať na Ráchel. Všimla si ma. Dobre, posledná sangriače a pôjdeme sa prezlieť na večeru. Keď som objednal v stredu z e-shopu, dojde mi to v pondelok, keď to je cez paketu. Haló, paketa? Dojdem... Šéfka, neviem, kde to... Prepač, väčšinou to býva 48 hodín v pracovných dňoch, keď objednáš niekedy ráno, do obeda. Čím neskôr človek objedná, tým sa to samozrejme predĺžuje, pretože sa musí spracovať objednávka, kým sa pošle, blablabla. Čiže väčšinou sú to 2-3 dní pracovní. Neviem,
čo viem, pridám sa. Ja ráno, keď jak na sedláka, som, je 30 stupňov, mám plavky a tielko. Čo mám na sebe, oblek? Si zvyknutý, že som v obleku v lete. Teraz si tam na dovolenke tielko a plavky a sa sťažujete. Strašne. Som si vás rozhýčkal. Čakáte, že tu bude nové smokingu pri tom bazene. Ty kokos, jak mám mota. Tie sangrie sú trošku silnejšie, než som myslel. Čo je za polievočku? Nejaká krémová. Hej, vyskúšame logicky úplne zo všetkého, čo... Špagety, salsa. Á, tu je nejaké mesko, ukážem. Hej, to vyzerá dobre. Táto paradajka vyzerá, toto mesita vyzerá neskutočne. No dobré, to sa práve neudialo. To sa neudialo práve. No, mantička. Ďalší šalát. Koľko za neviem, dám tú kameru. Joj, chlapci, ja sa na tú pláž dokotúla. More je, ďak, more je top. Čo som čítal, nebol som v ňom ešte. Toto není čartrovka, vieš, toto není all inclusive. Joj, keby som našiel hotel, kde je sangria zadarmo, tak skončím v nemocnici. I keď? Vieš, nad čím premyšľam? Bye. Vieš, nad čím premyšľam? No. Že stiahame ešte druhú rundu, potom pred desiatou. Ježiš, ja to myslela. Duplu. Že na zákusok, ne na zákusok. Alebo na zákusok, hej. No. Na zmrzku. Treba ísť o 18.50 na večeru a potom o 21.50 na zákusok. Na ten západ idem len kvôli tomu, že za pár minút a potom ty kokos dám takú šipku do postele, jak nikdy. Boha, zbavím sa týkoľko zníky na dovolenke a foto a príde ďalšia foto. Seriózne? Z tebe už dneska nenalievame. Neskutočné, neuveriteľné. Prosím, 20 rokov menej. No taký filter tu nemám. Taký ešte nevymysleli. Ale máš 400 000 fotiek, týkoľko. Človek nejde s frajerkou na dovolenku, aby nemusel robiť fotografa zo seba a aj tak skončí ako fotograf. Mám celá na tejto sa odfotiť na tej ako Baywatch. Vylezem, som pozeral. Mami, nie, to ani neskúšaj. Prečo? Ad 1 ťa nebudem potom viesť do nemocnice. Ale, ad 2 nepotrebujem, aby ma tu naháňal nejaký tento plavčík, že... Nelez tam. Prečo? Ja neviem, nikto tam není. Však práve brzda mi nie. Nie. No tam ide, on sa fakt jebe. Čo som vonku s puberťákom 20 ročným, 15 ročným alebo s kým? Tento mráčik. Pozrieš, že ho sprchne. Tento mrák je brutálny, no. Četiček, úsmev. Vás to normálne detekuje, odpadnem. Proste portrétová fotka vás fakt detekuje. Pozrite sa na tú portrétovku, aký ste krásny. Dneska dáme na čiteček novú túto. Novú fotečku vašu. Nejsme na ni moc tlustí. Šéfko, nemal si sa prežrať na večeri. Ako ja. Prečo je vlastne na Slovensku zakázané hľadať detektorom kovov veci? Tuším, že ho môžete vlastniť, ale nemôžete ho použiť. No dobre, čo ideme? Chcel by som sa výkonniť do postele s drinkom. Hej, akože táto časť Mallorky, to je akože Nemecko. Si zober, že tie aj ulice majú nemecké názvy, keď si všimneš. Hej. To sú normálne, že štráse niečo. To sú normálne prekvapení, to ako keby to tu proste vlastnili Nemci celé. Nerozumiem tomu, zjedol som celú pizzu a stále mám mal. Ja som práve zožral štvrťku bufetu, takže ako... Ja som ticho. Dobre, poď, ale tam mi vypadne signál do prčice. Nevadí, že nadýchnite sa, čet. Nadýchnite sa. Gracias. Dobre chlapiny, tu sa s vami rozlúčim. Čuj, koľko tu je nejaká stretávka? No ne, to sú tí naši a idú nechám. Však hovorím, že stretávka, akože vieš, pred žúre som. Úle, čet, majte sa krásne, vidíme sa zajtra. Užívajte víkend a neopite sa moc. No poď.